Tak čo? Ako bolo v noci? Však normálka. Nerob sa sprostým. Pýtam sa ťa, ako bolo? Však dobre, len ona ti je na môj vkus trochu viacej operená. Ale inak dobre, išla do rána jak mašina. Aj som nevládal, aj mi dačo vypiť dala. Brečtanovník okolo nohy? No, to. Aj čvachtanku lubríkovú? Aj. Aj ma dva razy zbila, aj žeravinku táčom zobudila a naviac si nepamätám. Ale ešte by som sa dal nahovoriť. Uhorčík.